Kašel Radoľa je jednou z mála renesančných pamiatok na Kysuciach a jediné zachované šlachtické sídlo. Postavený bol v 16. storočí, prvú písomnú zmienku máme z roku 1575. Pôvodne bol kaštiel štvorcová dvojpodlažná stavba s jedným obytným priestorom na prízemí, s jedným na poschodí a jeho renesančný charakter dokazujú okná so šambránami, plastickými nadokennými rímsami, krížová klenba s hrebienkovou výzdobou uprostred. Kaštiel nechali postaviť Suňogovci, majitelia buratinského pánstva, do ktorého Radoľa aj s časťou Kysúc patrila. V roku 1658 sa tu spomína Veľký majer, kde sa chovalo okolo 800 kusov valašského dobytka. K majeru patrili stodoly, ovocná záhrada, kapustná záhrada, pivovar, dve chmelnice, mlín, píla a tiež dva rybníky s kaprami, šťukami a hlavátkami. Na konci 17. a začiatkom 18. storočia v kaštieli preukázateľne žil Gašpar III. Suňok, ktorý ho nechal prestavať. Zatiaľ jediný, veľmi stručný opis kaštieľa pochádza z roku 1710. Kaštieľ nebol rozsiahly, spomína sa ako skrátený, bol poschodový, s komnatami, dvoma pivnicami, kaplnkou, kuchyňou a izbou pre pekárov. Nachádzala sa tu i pekárenská pec. Pri kaštieli sa spomínali stajne a úschovňa kočov a vozov. Po smrti Gašpara III. A jeho syna Ladislava bol inventár kaplnky presunutý do kostola svätého Jakuba v Kysuckom Novom meste. Na konci 18. storočia po vymretí Suňogovcov po meči sa novými majiteľmi kaštieľa i celého panstva stáli Čákyovci. V neskoršom období slúžil kaštieľ na obytné účely, v 70. rokoch minulého storočia prebehla rekonštrukcia a od roku 1983 tu má svoje expozície a výstavné siene Kysucké múzeum. Nachádzajú sa tu expozície Svet dávnych predkov, Mešťanské bývanie na Kysuciach a expozícia 695 rokov cesta dejinami, ktorá je venovaná histórii Kysuckého Nového mesta. Kysucké Nové mesto sa stalo jedinou lokalitou, ktorá v roku 1325 dostala mestský typ žilinského práva. Mesto sa zaradilo medzi významné strediská remesiel a obchodu na Považí. Obchodovalo sa s vínom, soľou, drevom, dobytkom a rozličným tzv. Kramárskym tovarom. Z remeselníkov tu žili obuvníci, čižmári, krajčíri, tkáči, klobučníci, súkenici, mesiári, hrnčiari, kováči, mečiari, debnári, zámočníci, kožušníci, črievičkári, murári, mlinári, halenári, pekári, pivovarníci, perníkári, remenári, stolári, tesári, mydlári, valchári, farbiari, umeleckí tkáči. Remeslo však nebolo ich jediným alebo hlavným zamestnaním. Zaoberali sa aj poľnohospodárstvom, ktoré bolo dôležitým zdrojom obživy. Vyučený som keramik pre umelecké remeslo v Prahe. Bola taká možnosť kedysi u nás za Československa sa to robilo tak, že sme sa zamestnali do nejakého podniku alebo sme sa prihlásili do nejakej školy, ale už sme mali aj 3 roky niekde v tom podniku odrobiť. Čiže tzv. Teraz to duálne vzdelávanie, či ako sa to volá presne. No ale vlastne ja som sa vyučil v Prahe, do Prahy som chodil 3 roky do školy na keramiku a potom som 3 roky musel odpracovať v podniku, kde bola vlastne u nás taká hrnčiarska dielňa a bolo tam všetko už zabehnuté, pracovalo tam 10 pracovníkov, hrnčiarov, ktorí točili, niektorí maľovali. A vyrábala sa tam vlastne aj hlina, sa to palilo všetko v peciach glazúry. Takže tá dielňa bola celkom pekne zabehnutá a ten náš podnik, ktorý vlastne, pre ktorý sme robili, tak robili aj vyrezávané poličky. Také kedysi také pekné s takými tými našimi vzormi a vlastne tá keramika sa aj s tými poličkami spájala a takto sa to robili sa kedysi tzv. Tie slovenské kuchynie a tak a tam to všetko sa vlastne tam bol odbyt tej našej keramiky. No a potom prišli tie roky 89 sklo.
vieš, ako sú normálne sklené veci, takže glazúra je také keramické sklo, to sa to do toho namočí a dáva sa ešte raz paliť na 1020 stupňov, čiže prvýkrát na 900 a druhýkrát na tých 1020. Ha. Zapamätá si, tak keď sa ťa niekto teraz pýta, že keramika, a nakoľko by si povedal, že sa pálí sklo, to ti poviem, aby si vedela aj to, a že sklo ide tak okolo 780 do 800 stupňov. Ale keď sa ťa niekto spýta, že keramika nakoľko sa pálí, tak môžeš kľudne povedať na 1000 stupňov. Od 1000 do 1050 sa kľudne takto pálí, hej? Uh-huh. Vieš si predstaviť, aká je to teplota, že maminka, keď pečie koláče, má tam 350 v trube, aká je to horúčava, že? A teraz si predstav ešte dvakrát alebo trikrát toľko taká teplota. Tu sa pozrieš do peca, tam je normálne žiara, ako oheň. Hej, takže tá keramika musí mať také vysoké stupne, aby bola taká, aby pekne zvonila, aby nepretekala, aby bola tvrdá. Takže už tomu rozumieš, hej? Čiže spravíme si výrobok, vytočíme, na druhý deň nalepíme úško, potom si ho vyretušujeme, potom urobíme čo? Necháme to vysúšiť, stuhnúť, vysúšiť. Keď je to vysúšené, to vymalujeme a dávame do pece. Na koľko prvýkrát? 900. Super. A druhýkrát, potom to dáme do glazúry a palíme to na tých 1020 až 30. 200 už nie, to už by nám normálne spadlo. 1200 sa palí porcelán. 1250 a 200 by nám už nevydržal, ale 20 nám vydrží, hej. A to dakedy máme s tým problém, lebo 20 a 200, to si tak... A dopadlo to niekedy aj tak, to mi hovorí v Čechách, že tú našu hlinu dali na 1200, lebo tam palia kameninu. Normálne a tá naša hlina už bola rozliatá, hej. Čiže 1020, hej. 200 by nám už nevydržal. Ako spiekol sa niekedy maminke doma koláč, že tak zabudla, či nie, no. Ale tak neviem, no, tak... Vie si to predstaviť ako také spečený perník. Uh-huh. Vieš, alebo takto presne takto vyzerá, ako keď perník sa spečie na tých 1020, by sa normálne tak akože aj skoro rozlial v tej peci. Takže dobre? No, uh-huh. Takže takto. Necháme ho trošičku, dáme si ho teraz toto na slniečko a nech si trošku poschne, dobre? No, tento môžeš aj niečím ozdobiť, tento ti možno necháme aj tu, keď sa nám to podarí, dobre? No. Takže takto. Čiže ja ti to vycentrujem, lebo to by si ešte nezvládla. A ideme, dobre, teraz si namoč ručičky do vody. A ideme dieročka. Otlačíme spolu prstom takto. Dobre, výborne. Teraz palčekom a ideme rozťahovať do boku. Spolu. Budeme to tak vyrábať spolu. Bude to taký náš vlastný výrobok, dobre? Uh-huh. Dobre, perfektne. Teraz ručičky obidve takto, ak teda si môžeš, ak sa ti dá aj tou druhou. No, a ja ti to malinko zdvihnem, ale drž pekne, ešte pridržiavaj. Ja ti to tak malinko zdvihnem. Výborne. No a Kristýnka, teraz je to tak na tebe. Ak to budeš chcieť trošičku úšie, môže si to takto zúžiť. Keď to budeš chcieť roztiahnuť, tak takto. Brúško vytlačiť znútra. Hej, tak teraz si to, ja ti to budem. A teraz si to už tak tváruj, aby ten výrobok bol tak podľa tvojich predstav. Čiže už ti nejak nebude môcť do toho zasahovať, aby si si ho tak vytvarovala sama. No a teraz ešte, keby sme chceli, chyť si ručičku a toto si urobíš taký vzor. Tak ako ceruzku si držíš a keď pôjdeš pravačka si, hej, uh-huh. A môže si hore dolu taký vzor skúsiť urobiť. A keď budeš krapkať, vidíš? No, výborne, perfektne. No a budeš mať takú nádobu na neho všeličo si tam môžeš dať. Alebo môžeme tam dať ešte uško. Budeš mať aj s uškom. Mohol by to byť aj taký kvetináčik, čo povieš? Na nejaký kvietok. Tak nejdeme dávať uško, že? A po prípade, keď si budeš modelovať, môže si tuto ešte namodelovať nejaké pekné také kvietky, alebo čo? Uh-huh. Hej, necháme to ako kvetináčik, dobre? Dobre. No, odrežeme.
na nech sa ti páči. Hodne si ho na stôl, hej? Prosím. Ja celé 4 roky majú dejiny umenia, kde idú jednotlivo po obdobiach vlastne, aká bola architektúra. A potom sa dostávajú konkrétne k tomu, aký bol druh výrobkov samotného kovactva. Čiže k tomu patria aj zbrane. A tie zbrane sa postupne vyvíjali, bo ľudia sú na toto experti, lebo vždycky vyvinuli niečo, čím sa dokázali lepšie zabíjať a potom následne vyvíjali niečo, čo ich predtým ochrání a vlastne takto to išlo stále do nekonečna. Už len keď si zoberieme tú zbroj, najskôr boli kružkové zbroje alebo ešte predtým boli nejaké kožené zbroje, keď už prišli na to, že tá koža ich pred tými oceľovými zbraňami neochráni, tak vymysleli kružkové zbroje, lebo sa im ľahšie vyrábali. Keď zistili, že už ich tie kružkové neochránia, tak museli vymyslieť plátové zbroje. Potom, jak nastala éra strelných zbraní, zistili, že plátová zbroj už nepomáha, takže plátová zbroj zmizla úplne alebo išla dostratená. Už to bolo potom na nejaké rituálne alebo proste keď na nejaké ukážky, tak išli tí králi alebo tí panovníci ešte zbroji naposledy. Myslím, že zbroj ako taká, tá historická, sa používala ešte v prvej svetovej vojne, kedy hlavne jazda mala klasické kirisy, ktoré ich do určitej miery chránili buď pred nejakou šablou alebo aj pred tou strelou. Ale čím bolo to strelivo a tie zbrane účinnejšie, tak tým to strácalo na význame. Samozrejme, naši žiaci, keď budú oslovení s tým, že majú vyrobiť nejakú zbroj, malinko máme problém, že my ako škola nemôžeme vyrábať zbrane, máme zakázané, ale vieme im to ukázať, že aký by bol postup, lebo keď máte klasický meč, tak máte čepel, máte nejakú záštitu, máte nejakú hlavicu, takže my im dokážeme ukázať, že ako sa vyrába tá záštita, ako sa vyrába tá hlavica, ako si zostrojím celú tú rukoveď. Samotná čepel už sa im buď povie, aký je postup, alebo sa im môže ukázať. Skúšali sme vyrábať aj strelné zbrane, ako sú kuše, alebo proste nejaké hakovnice, alebo píšťaly na pušný prach. Ale viac menej sme to brali my ako majstri pre svoju nejakú takú zábavu, a aby sme si dokázali, že vieme to spraviť a proste potom to tým deckám vieme ukázať, vysvetliť. A musíš to robiť takto, a musíš to robiť takto, a keď niekto za tebou príde, tak oni vedia zase, že môžu sa prispýtať, lebo už sme to robili, takže ja im tiež neviem veľa vecí poradiť, kým si to nevyskúšam, alebo kým mi to niekto predtým neukázal, takže niekedy to je o takom hraní, že proste aj tie decka prídu samotné a pán majster potreboval by som, alebo chcel by som si spraviť prilbu zo 14. storočia takúto a takúto, a samozrejme je to o tom, že musí mať nejaké podklady k tomu. Keď nie, tak máme u nás, čo sa týka kovactva, veľmi peknú už knižnicu, kde sú knihy rôzne, nemecké, slovenské a proste historické, kde sa vieme dopatrať aj k týmto dokonca k celým postupom. Na tú zbroj samotnú existujú strihy, ako keď máte krajčíra, že musí si vystrihnúť, takisto si to vieme vystrihnúť z toho plechu a vieme to dať do tých potrebných tvarov a pospájať to tak, aby vám buď tá helma, alebo nejaký ten kyrys, alebo nejaké rukavice akože vnikli. Ale vždycky to je o tom, že treba si to naštudovať a človek má ten život krátky a určite neexistuje, aby som vedel o všetkom, ale preto na to sú tie knihy, na to je v dnešnej dobe internet, na to máme kamarátov, ono, kovači sú takí zvláštni ľudia, my sa poznáme naprieč celým svetom, akože vieme o sebe, keď sa stretneme, tak vždycky si máme čo povedať, aj keď sme sa v živote nevideli, ale viem, že ten človek je kovač a vždycky mi vie poradiť. A keď to neviem ja a niekto za mnou príde, že chce zbroj francúzsku zo 14. storočia, tak viem si dopatrať nejakých ľudí vo Francúzsku, ktorí sa týmto zaoberajú.
a viem sa s nimi nejak porozprávať, dohodnúť a buď mi pošlo nejaké informácie, alebo môžem vycestovať a môžem sa u nich niečo podučiť. A vlastne nerobia sa s tým nejaké také tajnosti, že odovzdáva sa to remeslo, ako bohužiaľ je taká situácia, že už každý ten remeselník viac myslí na to, že chcem to predať ďalej, aby sa to zachovalo. A nie... A môžete si chytiť, popozerať. Má také plôžky, také tri hroty, lebo kožu vlastne, keby si prepichoval ihlou takou, čo šije doma mama ti gombík, tak ti spraví v strede dierku a rozťahuje tú dierku a išla by hrozne ťažko. Musel by si to kombinačkami stade vyťahovať. Táto ihla vlastne tú kožu rozreže na tých troch miestach, otvorí sa tá koža a ty keď pretiahneš tú nitku a potiahneš na doraz, tak tá koža sa zavrie na pôvodné miesto a tým pádom vlastne tú nitku tam fixuje. Takže takými ihlami sa šijú kožuchy. Pôvodne si tie obyčajné ihly, takú ako má aj mama, brúsili na kameni tí kožušníci a zabrúsili si ju do takéhoto tvaru, teraz už sa ihly dajú kúpiť. Tak ako, spravíme si podsedáky na stoličku, aby ste mali do školy, aby vám bolo teplo na zadok. Kožuch sa nosil celoročne, zabudol som vám povedať túto informáciu, že ten kožuch vlastne v zime hreje a v lete chladí. Preto tí starí detkovia nosili tie kožuchy aj počas leta, počas horúcich dní.